Hľadáte veľký pozemok v blízkosti Púchova? Máme pre vás jedinečnú príležitosť. Kombinácia lúk a lesa tvorí harmonický celok. Pri tomto pozemku s veľkorysou výmerov 18 104 m2 sa medze pre jeho využitie nekladú. Vhodné pre rekreáciu, mobilný dom, hospodárenie, pastvu pre včelárov, agroturistiku či ľudí, ktorí túžia po vlastnom kúsku prírody. Na tomto pozemku si môžete užívať jednak nádherné výhľady a prechádzky lesom. Ideálne aj ako dlhodobá investícia. Ak vás pozemok oslovil, odporúčam vám ho vidieť osobne, neváhajte ma kontaktovať. Ak hľadáte k takémuto miestu i pozemok, kde si postavíte rodinný dom, je to možné. Len pár metrov nižšie je v ponuke stavebný pozemok s nádherným výhľadom.